Ktoré ustupujú z tých predných postavení v bezprostrednej blízkosti Hrona, na ktoré dopadla ťarcha hlavného útoku, ktorý sa spustil nad ránom 25. marca 1945. Teda na postavenia, ktoré Nemci ani nemali v pláne brániť zo všetkých síl a po pravidla po krátkých prestrelkách so sovietskými vojakmi, ktorí prekonali Hron, sa títo vojaci z predných postavení sťahovali ďalej do hlavného bojového pásma. Nemecká kolóna, ako vidíte, zastala a čaká na spojenie s maďarskými jednotkami. Je ich pozorujú zatiaľ z bezpečnej vzdialenosti. Zatiaľ si môžete všimnúť, kým je kľud z maďarského okopu, trčí aj hlaveň rýchlopálnej protitankovej pušky Panzerbuchse 42. No a úplne vpravo, kto má dobrý zrak alebo ďalekohľad, vidí približovať sa prieskumnú sovietskú jednotku. Prieskumníci sú maskovaní špeciálnymi kombinézami, ktoré používali sovietskí rozviedčici v tomto období. A takýmto spôsobom zisťujú pozíciu a silu maďarskej, respektíve nemeckej obrany. Za chvíľu to vypuchne. Keďže ide o prieskum, vojaci sa nesnažia zasahovať do diania, nemajú za úlohu útočiť, majú za úlohu sledovať a zisťovať a podávať správu svojmu nadriadenému veliteľstvu. Nemecká kolóna sa znova dáva do pohybu. A sami vidíte, že ich kurz ich celkom určite za chvíľu privedie do kontaktu so sovietskou hliadkou. Takéto situácie počas bratislavsko-brňanskej ofenzívy neboli ničím zvláštne, pretože keď už bola ofenzíva spustená, tak veľmi často prichádzalo k premiešavaniu útočiacich a brániacich sa jednotiek a k takýmto nečakaným prekvapivým situáciám. Sovietskí prieskumníci, ako vidíte, nechávajú prejsť nemeckú kolónu, čím do bodky plnia rozkaz zbytočne sa nevystavovať riziku odhalenia. Prepadu zo zálohy. Sovieti nechali nemeckú kolónu prejsť a zaútočili tým najlepším možným spôsobom odzadu. Úloha splnená, prieskum sa sťahuje. Nemecký zadný voj si takisto splnil svoju povinnosť. No.
takejto situácii spravidla prieskum okamžite nadviazal spojenie s vlastnými jednotkami a privolal buď delostreleckú palbu, alebo letecký útok. Na sovietskej strane máme aj prvé zranenie. Vojaka odnášajú na polné obvezisko a nemecká kolóna po zahnaní sovietského prieskumu môže pokračovať v ceste. Ale skúsení nemeckí dôstojníci, podôstojníci už určite čakajú automatickú reakciu sovietského delostrelectva alebo sovietského letectva. Sovieti mali, ako už tu bolo spomínané, na Dolnom Hrone obrovskú delostreleckú prevahu. 7. gardová armáda, ktorá vykonávala hlavný prielom obrany na Hrone, mala k dispozícii niekoľko tisíc delostreleckých hlavní, počnúc minometmi kalibru 50 mm až po obrovské húfnice BS-4 kalibru 203 mm. Tie boli rozmiestnené za levicami v priestore Kalinčiakova a Čankova na odvrátených svahoch tamtých kopcov. No a 203 mm to už je, prosím pekne, kaliber ťažkého krížnika. V tomto prípade prieskum privolal letecký útok a máme sa na čo tešiť. Lietadlá RetroSky tímu nám teraz predvedú útok na pozície protivníka. V tomto prípade ide o stroje povojnovej výroby. V 45. sovieti používali hlavne to legendárne Iliušine IL-2 Šturmovik, prípadne stíhacie Jaky a Lavočkiny. Vidíme, že používajú palubné zbrane, gulomety, 20 mm kanóny a narad prídu určite aj rakety a bomby. Maďari tam medzi protilietadlovými kanónmi majú muničný sklad, perlička z kuloárov, takže sa máme na čo tešiť. Ruky si pripravte niekde do blízkosti uší. Sporadická palba pechotných braní samozrejme lietadla veľmi ohroziť nemôže.
Já točím na místě, oni mě kopají.